treba vyvíjať pre dve, prípadne viacero mobilných platform. Čiže naozaj treba implementovať dvakrát, ale nie je to len o tom vývoji ako takom, ale naozaj obidve tie platformy potom treba zvlášť pretestovať na hľadanie chýb, keďže ten codebase je úplne iný. Tie chyby sa tam môžu vyskytovať úplne na iných miestach, úplne iné problémy môžu mať. A takisto teda, keď už je to v prevádzke, tak treba udržiavať dva rôzne codebasy. Tá business logika není reuzovateľná. A toto bolo čo? A aj zároveň to naťahuje celý vývoj. Takže naozaj, ak chcem vyvíjať nejakú mobilnú aplikáciu, potrebujeme tri rôzne týmy. Javový tým, ktorý vyvíja v Androide, Objective-C alebo Swift pre iOS platformu. A nebodaj, keď chceme ešte aj mobilný web, ktorý už teraz je skoro nevyhnutnosťou, viac ako 50% trafiku je už na mobile, tak vyvíjame aj priamo pre web pomocou JavaScriptu. Čiže tri rôzne jazyky. Tunak prichádza React Native ako riešenie týchto problémov. React Native nám poskytuje jeden jazyk, ktorý pomocou ktorého dokážeme vyvíjať pre všetky tieto platformy. Čiže zároveň React Native využíva natívne komponenty, čiže naozaj nehovoríme o nejakom wrapperi, nejakom webview, ktoré len zabalíme do nejakej aplikácie. A zároveň vieme teda znova využívať tie isté komponenty na obidvoch platformách, aj iOS, aj Android. Čo sa týka potom vývoju pre webové aplikácie, tam už nepoužívame tie isté komponenty, ale vieme zdieľať medzi mobilnými a webovými aplikáciami tú istú business logiku v tom istom jazyku. Ako už mnohí z vás možno poznajú React, a React je tiež technológia od Facebooku, na ktorej stavá React Native. Pôvodne teda React bol pre vývoj webových aplikácií, single page app, a má také tri základné charakteristiky. Je deklaratívny, je založený na komponentoch a nesnaží sa bežať ten istý kód na všetkých platformách, ale má tú mantru, že naučte sa raz a používate všade. No dobre. Dosť vás vie, čo to je. Je to trošku zahmožené, ale asi, dobre. Je to Facebook, alebo respektíve jeho čas Facebook Messenger. A teraz si skúste predstaviť, že čo sa stane, keď príde jedna nová správa od niekoho, s kým chatujem. Kde všade tá stránka, single page app, sa zmení, že koľko vlastne vecí treba vykonať, keď príde fakt jedna jediná správa. Tak naozaj, keď príde jediná správa, tak zjaví sa v tom hlavnom okne. Samozrejme, sú tam nejaké náhľady, či je treba updatenúť aj potom ten sidebar, prípadne celkové ten správy. Možno tam hore sa zjaví nové číselko, možno dokonca tie správy v tých zoznamoch sa preusporiadajú. Čiže jedna malá zmena spôsobí pomerne veľa zmien v celej aplikácii. Toto sa snaží riešiť React myšlienkou, že naozaj user interface by mal byť len nejaká funkcia dát alebo proste stavu aplikácie. Čiže práve React nám umožňuje to, že zadeklarovať, ako chceme, aby vyzerala aplikácia, ak je v nejakom stave, ak má nejaké dáta, a nestarať sa o to, že čo všetko musíme vykonať, kde všade musíme zmeniť tú stránku, kde všade nezabudnúť updatenúť nejaký ten dom, aby naozaj tá reprezentácia naozaj odpovedala tomu, aké máme dáta. Čiže toto je tá hlavná myšlienka Reactu. Ako vyzerá taký Reacti komponent?
je to nejaký komponent, ktorého hlavnou súčasťou je ten predpis, render metóda, ktorá hovorí naozaj, že ako chcem, aby vyzeral ten môj komponent. Komponent môže dostať nejaké property, zvonku môže mať nejaký vnútorný stav a na základe týchto vecí on len povie, chcem, aby som vyzeral takto. Potom príde React a zistí, ako by mala vyzerať aplikácia a pomocou nejakého inteligentného diffing algoritmu zistí, čo všetko treba zmeniť. Čiže v tom prípade všetkých tých 5 zmien aplikuje na správne miesta efektívnym spôsobom. Toto sa týka webu, vidíme tam nejaké HTML elementy, ktoré sú nám známe. Tento prístup na tvorbu užívateľských rozhraní samozrejme sa môže aplikovať nielen na web, ale dá sa aplikovať aj v rôznych iných prostrediach. Čiže nemusíme to používať len pre single page app na klientovi, ale zároveň ten istý model vieme použiť už na server side strane. Toto vieme využiť samozrejme na mobiloch, preto ono sa medujeme tejto téma React Native, ale zároveň dá sa to použiť aj pre virtuálnu realitu. Ako teda vyzerá nejaký React Native komponent? Tých zmien tam naozaj není veľa. Čiže ten základ, to fungovanie Reactu, tá deklaratívnosť, komponenty a tak ďalej, zostáva. Jedine, čo sa zmenilo, je, že namiesto nejakých divov, spenov, neviem, image, renderujeme už nie HTML DOM elementy, ale natívne elementy, ktoré potom majú nejakú zodpovedajúcu reprezentáciu na obidvoch platformách, či už sa bavíme o Androide alebo iOS, čiže nejaký view, text, button a podobne. React Native samozrejme nesnaží sa vymýšľať všetko na novo a umožňuje nám štýlovať tieto komponenty niečo, čo je vlastne pripomína CSS-ko, čiže ak prichádzame z webu, tak si vieme, tak zároveň nemusíme sa učiť nové spôsoby, ako vyjadriť to, že niečo má mať nejaké pozadie, v nejakých rozmeroch má byť umiestnené. Takže používa CSS-like syntax na definovanie štýlov. Ale okrem len toho CSS-ka sa používa aj iné webové štandardy, typu Flexbox na nejaký layouting, na robenie requestov, či už priamo XML, HTTP request, na robenie Ajaxov, prípadne nové Fetch API, WebSockety, geolocation API na timere, set timeout a podobne, ako poznáme už z klasického webu. Ale, ako som už spomínal, používa natívne UI komponenty view, text, image, scroll view, pomocou ktorého my si vyskladáme naozaj tú reprezentáciu tej mobilnej aplikácie, ako chceme. A tieto komponenty potom naozaj sa preložia do natívnych elementov, či už nejaký iOS UI kit alebo z Android SDK nejaké komponenty. Čiže ten user experience, aj tá rýchlosť, aj všetko pri týchto aplikáciách je naozaj je ten natívny look and feel. Naozaj, keď zoberieme ten istý kód, dajme tomu v prípade týchto, tak máme rôzne komponenty, že picker, refresh control a tak ďalej. A tie isté komponenty, naozaj ich nejaká tá reprezentácia je rozdielná, že to nie je nejaká emulácia, čiže tam naozaj sa používajú tie natívne komponenty a preto tie aplikácie možno aj jemne inak vyzerajú, ale práve to je to, čo chceme, že dosiahnuť ten natívny look and feel, že ten užívateľ naozaj vidí tie typy komponentov, na ktoré je zvyknuté z tej svojej platformy. Čiže to sú slider, text input a tak ďalej.
samozrejme, okrem nejakých UI komponentov, React Native nám poskytuje aj prístup k funkciám operačného systému pomocou nejakého JavaScriptového API a tu nak sa vieme dostať k tým features, nejaký app storage, práca s clipboardom, linking. Niektoré funkcionality samozrejme nie sú dostupné na obidvoch platformách a v tom prípade nám poskytuje prístup k OS špecifickým funkciám a väčšinou to zdôrazňuje cez meno tých API. Datepicker Android je dostupný len na Androide napríklad. Samozrejme, keby sme boli len obmedzení na tú sadu API, čo nám poskytuje React Native, tak sa môžeme dostať do situácie, že chceme niečo spraviť, ale nemáme API. React Native je rozšíriteľný o natívne moduly, čiže ak dojdeme do situácie, že nevieme niečo spraviť pomocou React Native, tak si môžeme napísať vlastné natívne moduly. Samozrejme, tunak už potrebujeme napísať nejaký kód pre obidve platformy, čiže žiadne zázraky sa nedejú, ale React Native nám toto umožňuje, čiže nedostaneme sa do situácie, že ups, narazil som, React Native nevie a skončil som a musím to zahodiť celé. Ako to teda funguje nejako hlbšie? Čiže tam sú také dve hlavné vrstvy alebo thready. Naozaj máme tam jeden natívny thread, kde teda žije to samotné UI v tej konkrétnej natívnej platforme. Ak nastane nejaký event, ten event môže byť či už nejaká user akcia, niekto niekde scrolluje, niekde klikol, ale môže to byť kľudne aj niečo, že prišli nejaké dáta zo servera alebo hocičo, tak v tejto natívnej časti sa vytvorí event, ktorý sa posiela cez bridge do JavaScriptového threadu, kde beží naša aplikácia, naša business logika a zároveň, kde beží React, ktorý renderuje stav alebo UI aplikácie tak, ako má byť. Čiže vykoná sa nejaká business logika, následne React prerenderuje aplikáciu in memory a zistí inteligentný diffing algoritmu, čo vlastne treba updatenúť, spraviť nejaký batching týchto úloh, pošle to späť do natívnej časti a tam teda sa updatenú naozaj natívne komponenty. Táto komunikácia prebieha asynchrónne medzi natívnym threadom a JavaScriptovým threadom. To má výhodu takú, že JavaScriptový thread nebude blokovať UI, čiže naozaj ak aj nebude, chceme niečo komplikovanejšie updatenúť, vypočítať, neviem, niečo, tak sa nám nestane, že nám zamrzne aplikácia a prestane nejako odpovedať. A potom zároveň aj tie zmeny, ktoré sa majú aplikovať v tej natívnej časti, sa batchujú, čiže zlepšuje to performance. A tieto zmeny sú, ako som už spomínal, preložené do tých natívnych komponentov, čiže nie je to len nejaká emulácia pomocou WebView na jednotlivých platformách. Jeden z príkladov, ako vlastne zachovať výkon a responsívnosť týchto aplikácií, je deklaratívne animácie, kde naozaj nejaká prílišná častá komunikácia medzi tým natívnym threadom a JavaScriptom by mohla spôsobovať mať negatívny vplyv na výkon. Takže ja viem zadeklarovať nejaké animácie, že začne mi odteraz takto updatení pozíciu, opacity, neviem, hocičo. A táto definícia sa pošle do natívnej časti, kde sa už natívne vykonáva, čiže tam nemáme potom performance nejaké znevýhodnenia. Aké sú teda nástroje, ktoré používame pre vývoj React Native aplikácií a prečo je to také fajn?
že bežíme naozaj React a JavaScript. Jeden z najzaujímavejších je možnosť hot reloadu. V podstate, keď ja ako ja píšem aplikáciu, zmením definíciu toho view, tým, že v podstate tá hlavná definícia toho môjho programu alebo tej mojej aplikácie je v tom JavaScripte. Ja viem, alebo React Native vie, len poslať updatenutú nejaký JavaScriptový kód, ktorý je interpretovaný potom v mobilnej aplikácii a nepotrebujem prekompilovať celú aplikáciu na novo a on vie potom znova aplikovať tieto zmeny a updatenúť priamo tú aplikáciu. Keď potrebujem debugovať tým, že naozaj tá moja business logika beží v JavaScripte a tá komunikácia asynchrona medzi tým natívnym a JavaScriptovým threadom, ten beh toho JavaScriptu sa vie vyňať priamo, dajme tomu, do Chrome a v jeho dev tooloch ja viem priamo debugovať pomocou tých toolov, ktoré som už zvyknutý z webu, aplikáciu, hoci naozaj Chrome mi beží na počítači a nie mobile. Takisto mi poskytuje nejaký in-app inspektor na moje view a tak ďalej. Jedna z momentálne trošku kontroverzných vlastností alebo služieb je služba CodePush od Microsoftu, ktorá umožňuje obchádzať story, či už Apple alebo iOS a updateovať aplikácie, ktoré máte zverejnené za behu. Teraz nám Apple nejako začína meniť podmienky a začína to byť také trošku problematické. Zaujímavá služba je aj ExpoSnack, ktorá je vlastne nejaký JS bean pre React Native, kde v browseri si ja viem rýchlo vyskúšať nejaké menšie snippety React Native a vyskúšať si. A ďalšie tooly, ktoré už vyplývajú z toho, že používam React a nejaký ten ekosystém okolo toho. Čiže viem používať nejaké Redux Dev Tools, ktoré mi umožňujú nejaké pozranie zmenu stavov aplikácie, hoci toto už není React Native špecifické. No, teraz prichádza vždycky tá zaujímavá časť, čo sa pokazí. Snack Expo. Takže teraz by som vám chcel ukázať ten Snack Expo, kde ja naozaj v browseri viem sa trošku pohrať s tým React Nativeom. Ono mi to umožňuje priamo len naskenujem QR kód. Zvládnem to aj takto. Dobre, naskenujem tento QR kód. A ak mám nainštalovaného Expo klienta, tak priamo tu na mobile ten kód je trošku malý, ale vidím túto aplikáciu. Uvidíme, či sa mi to podarí. Oh. Takže ja priamo v browseri môžem zmeniť tento kód. Vyhodím tam OSS Weekend. Malo by sa to updateovať, asi nič nevidíte, ale vyskúšame zmeniť nejaký background color. Blue. Oh, zmenilo sa, výborne. Čiže naozaj, ako píšem, browseri, sa mi to updateuje tu na do mobilu. A mením ten text, je asi trošku malý. Font size, teraz je to tam asi niečo, nie je to úplne košer, musím dopísať. 40. Zmenia
farbu. Možno to dám ešte väčšie. Naozaj, rovno ako som písal, máme tu jednoduchú aplikáciu, nič svetoborné, ale vidíte, že môžete sa jednoducho pohrať, ten hot reloading fungoval a v podstate to celé len bežalo cez internet, kde ja som načítal ten QR kód, hoci kto z vás by si to vedel načítať ten istý QR kód a tiež by videl tie updaty, ako ja píšem. A naozaj live ste videli tieto zmeny. Dobre, tak ešte máme chvíľku. No dobre, ja som tu celý čas rozprával React Native, vývoj pre Android iOS, ale tento spôsob v podstate není viazaný len na iOS alebo na Android. Vznikol projekt dokonca, ktorý spravil taký twist na túto myšlienku, hoci teda React Native vyšiel z toho webového Reactu, ale ja viem znova používať tie isté view text ako na mobilech a oni sa translatujú do nejakých natívnych komponentov a vznikol aj React Native for Web, ktorý zase spätne tieto elementy prepisuje do nejakých divov, spenov a tak ďalej. Microsoft prislúbil a aj aktívne vyvíja podporu pre jeho Universal Windows Platform, čiže malo by byť už teraz reálne vyvíjať aj pre Windows Phony, aj keď otázka znie, že ako to s nimi dopadne. Zároveň už teraz sa dajú vyvíjať aj desktopové aplikácie pre macOS alebo Apple TVOS. Prislúbili podporu aj Ubuntu a pre ich Ubuntu Touch a Tizen, ale tam tie repozitáre nie sú nejako veľmi aktívne, čiže za to by som sa nezaručil, že budeme vyvíjať aj pre tieto platformy v React Native, ale v princípe je to možné. No dobre, teraz sa dostaneme teda k záveru a zhrnieme si, že nejaké vlastnosti tohto React Native. Samozrejme, nie je každá technológia, neexistuje nejaký silver bullet riešenie, ktoré vyrieši všetky vaše problémy a je najsám super lepšie. Čiže naozaj React Native má nejaké svoje muchy, nazvime to. Jeden z nich je, že React Native ešte není v stabilnej verzii vydané, čiže naozaj jeho vývoj prebieha rýchlo, majú vypúšťajú novú verziu vonku každý mesiac a čas od času sa občas stane, že sú tam nejaké breaking changes, takže ak vyvíjate, tak buď zostanete na nejakej staršej verzii React Native, alebo teda prejdete tým upgrade procesom, ktorý nie je vždycky úplne smooth. Vzhľadom na to, aj na tento vývoj, tak používanie third-party knižníc, ktoré nám vedia ušetriť kopec roboty, keďže vedia rozšíriť React Native pomocou natívnych modelov o novú funkcionalitu, ktorú není priamo v kóre, ale ich kvalita môže byť rôznorodá, čo samozrejme je problém aj mimo React Native. Dokumentácia základná je dosť dobrá, ale keď už sa človek chce ponoriť do nejakých hlbších ako tém, tak tam už častokrát si musí pomôcť so študovaním source kódu, čo je na druhú stranu dobré, že Facebook zverejnil React Native ako open source, čiže vieme sa naozaj pozrieť do source kódu. Ak by som mal povedať, že pre aké aplikácie není vhodný React Native, tak nejaké vyvíjanie nejakých akčných hier alebo niečoho, kde naozaj hrozí, dajme tomu nejaká prudká výmena správ medzi tým natívnym threadom a tým javascriptovým threadom by mohol trpieť trošku ten performance. A tým, že naozaj
tá aplikácia bezí v JavaScripte, tak tie aplikácie z našich skúseností možno štartujú tak o nejakú sekundu, dve, hlavne pomalšie, lebo naozaj ten React Native musí nabutovať ten JavaScriptový engine a až potom dojde k vyrenderovaniu tých prvých natívnych view a vtedy teda ako ten performance vnímaný je už dobrý, ale ten startup je trošku pomalší. Čo je dobré, naozaj táto platforma alebo tento framework je naozaj veľmi aktívny, čiže ten vývoj postupuje rýchlym tempom. Už teraz samozrejme je použiteľný, čiže to, že není vo verzii 1.0, ešte neznamená, že to padá a niečo podobné. Je okolo toho aktívna komunita ľudí, ktoré vyvíjajú nejaké third party, knižnice a tak ďalej, aj prispievajú do kóru. Není to len vyvíjané Facebookom, ale spodielajú sa aj ďalšie veľké spoločnosti ako Airbnb a podobne. Ten experience a tá rýchlosť je naozaj natívna, keďže naozaj to sú, bežia to natívny kód, natívne komponenty, čiže naozaj užívateľ, keď klikne na nejaký ten button, tak vidíme tam ten na Androide ripple efekt, čiže naozaj sú to natívne komponenty a nie je to len nejaká emulácia. Vieme veľmi značne reusovať ten kód a naozaj vývoj v Reacte, a v JavaScripte možno nie, ale v Reacte pomocou toho deklaratívneho prístupu aj znižuje nazvime to nejaké chyby, ktoré ako môžu stať pri vývoji. Vývoj je tiež pekný, naozaj videli sme v akcii ten hot reloading, že ten feedback cycle a tak ďalej je rýchly. A ak ste už začali, máte skúsenosti s Reactom a s webovým vývojom, tak viete veľmi jednoducho začať aj vývoj mobilných aplikácií. Čiže